jeho odvaha. Teraz sa bude bojovať zblízka, muž proti mužovi. Dala chudobným nádej. Čo by ste vy urobili, aby ste získali, čo vám patrí? A spravila z neho legendu. Myslím, že by ste chceli trochu prerozdeliť bohatstvo. Ťažká úloha. Príbeh najslávnejšieho zlodeja. Niekto ho tu obdivuje. Nie je až taký zlý. V modernom spracovaní. Toto nedopadne dobre. Robin Hood. V útorok o 20:25 na Pluske.